mi, aby som vám poprial zdravie, pretože bez neho je život ťažký. Dovolte mi, aby som vám poprial šťastie, pretože bez neho je život smutný. Ale zo všetkého vám najviac prajem lásku, pretože bez nej sa nedá žiť. Ja som veľmi šťastná za to, že máme takú nádhernú nevestu v našej rodine. Takú nádhernú ženu, plnú lásky, ktorá toto všetko naplňa. A teším sa, že spolu budú kráčať životom a že tá láska vlastne len prejde. Taký krôčik z mena Pačechová do mena Janziková a bude tu už navždy. Takže to je krásne. A jedným z faktorov, aký som človek dnes, veľmi za to môže aj môj brat Jojo. Si skvelým bratom, synom, trénerom a preto viem, že budeš aj skvelým manželom a otcom. Hlavne keď máš pri sebe partnerku od dnes, oficiálne už manželku Katku. Je to drahokam a element šťastného života, ktorý každý muž určite hľadá. Máme tie najkrajšie spomienky na detstvo. Naša spoločná izba, naše spoločné zážitky a tajomstva z nás vyformovali osobnosti, ktorými sme dnes. Ovplyvňovala si moje rozhodnutia a môj život a verím, že sme aj my v tebe niečo zanechali. A tak, ako sa hovorí, sestry sú sľub od Boha, že tu budeme mať kamarátku navždy, tak ver, že pre mňa si tá naj. Ja, Jozef, beriem si teba, Katarína, za manželku. Sľubujem pred všemohujúcim Bohom, že ti budem vernou manželkou. Že ťa nikdy neopustím, ani v šťastí, ani v nešťastí. Ani v zdraví, ani v chorobe. Že ťa budem milovať a ctiť po všetky dni svojho života. Ale verím, že tú najväčšiu zbraň voči zlu a voči hádkam, voči problémom máte a to je láska. Takže vám všetko prajem len dobré a nech vám to vydrží. Keď nastanú ťažšie chvíle, vždy ich prekonajte vzájomnou úctou a dôverou.